Investičná skupina Proxenta slávnostným podpisom spečatila založenie prvej slovensko-kubánskej spoločnosti, ktorej predmetom činnosti je výroba cukroviniek. Nová spoločnosť má názov Proxcor a je celosvetovo 10. potravinárskou firmou na Kube. Proxenta založila vôbec prvý slovensko-kubánsky spoločný podnik. Doba trvania je vždy konkrétna, v našom prípade je to 25 rokov. Podnikať budeme s kubánskou vládou v strategickom segmente a sme vôbec 10. na svete, ktorému to bolo umožnené. Za príbehom prvej a najväčšej slovenskej potravinárskej investície na Kube stojí majiteľ a generálny riaditeľ investičnej skupiny Proxenta Pavol Kožík. Vítajte na Korálse. Exotický ostrov v ďalekom Karibiku si ho podmanil už pred rokmi, keď naň vycestoval poprvýkrát. Myšlienka podnikať na Kube, vrátim sa 15 rokov späť. Prvá návšteva ostrova. Samozrejme za účelom teda dovolenky, pamätám si, že to súviselo s narodeninami mojej sestry a už tam som cítil nejakú zvláštnu príťažlivosť ja versus Kuba, nevedel som to ešte vtedy identifikovať. Bol som príliš mladý na to, aby som to mohol náhlas dokázať vysloviť, že chcem tu podnikať. Dnes je Pavol Kožík jediným zo Slovenska, kto dokázal uzavrieť biznis s kubánskou vládou. A vznikla firma Proxcor. Prvotná myšlienka, už teda, kde som dokázal jasne a vecne pomenovať a nazvať, čo chcem robiť na Kube, že tam chcem podnikať a vyvíjať aktivity, tak vrátime sa minus 7 rokov a ten target znel turizmus. Od turizmu však časom upustil. Kubánske hospodárstvo rastie ročne nižším tempom ako 2%. Podľa hodnotení vlády by potrebovalo navýšiť aspoň o ďalších 5%. Kubánska vláda preto každoročne aktualizuje portfólio investičných príležitostí. V ňom jasne identifikuje oblasti, ktoré potrebuje posilniť. Potom ako kubánska vláda identifikovala potrebu investície do potravinárstva, Kožík neváhal, využil príležitosť a zabojoval o možnosť investovať do modernizácie štátneho závodu na výrobu cukroviniek. Postupne, ako som na Kubu začal chodievať častejšie a získaval som informácie, ktoré si nemáte kde prečítať, nie je možnosť ich dohľadať, nikto vám ich jednoducho neodovzdá. Tá osobná skúsenosť je na nezaplatenie a hlavne bez tejto skúsenosti si neviem predstaviť, že by som investoval peniaze v nejakých väčších objemoch alebo v akýchkoľvek objemoch práve na Kubu. Pri rozhodovaní o investícii v oblasti potravinárstva zavážila aj skutočnosť, že Proxenta už nie je v potravinárskom priemysle úplným nováčikom. Je vlastníkom závodu Healthy Food Supplements v Galante, kde tým odborníkov s dlhoročnými skúsenosťami vyvíja a vyrába vysokokvalitné, nutrične a funkčne vyvážené tyčinky pre rôzne privátne značky. Začal sa mi nabalovať profesionálny a odborný tím vo firme, ktorý mi viac a viac dokázal na odbornej úrovni odpovedať na moje dotazy a otázky v potravinárskom segmente. A jedného dňa som zrazu sedel v zasadačke spoločnosti Korálsa, ktorá dnes je akcionárom spoločného podniku, prvého slovensko-kubánskeho podniku. A začali sme sa baviť o možnosti, ktorú ponúkali. Vstúpili sme do tendru a do užšieho výberu sme postúpili my ako Proxenta a brazílska spoločnosť. Tesne pred podpisom mi bolo povedané, že sme boli vytrvalejší. Slávnostný podpis a následná oslava sa konala 27. júna 2019 v hoteli Nacional de Cuba v Havane za účasti politikov, zástupcov štátnej firmy Korálsa, ktorá do spoločného podniku vstupuje na strane kubánskej vlády, a samozrejme slovenského tímu Proxenta a rodiny Pavla Kožíka. Keďže Kuba aj dnes dýcha komunizmom, podnikať na tomto ostrove rovná sa spolupracovať s kubánskou vládou. Spolupracovať s kubánskou vládou rovná sa podnikať na Kube. Vzhľadom na komunistický režim to ani nie je možné inak. Tam nikým iným a nejako inak nemôžete riešiť biznis len s vládou. A následne na to máme vyčlenený negociačný tím a ten negociačný tím sa s vami dokáže baviť naozaj o konkrétnych podmienkach. V mojom prípade to trvalo 3,5 roka od začiatku negociácií až do založenia spoločného podniku. A 7 rokov od momentu, kedy Pavol Kožík podnikol prvé kroky smerom k naplneniu svojho sna o podnikaní na Kube. Ani napriek mnohým prekážkam sa svojej vízie nikdy nevzdal. Hoci nehovorí španielsky a cesta za vytúženým cieľom nebola jednoduchá, nenechal sa odradiť. Stal sa tak podľa slov kubánskeho tímu rekordmanom, ktorý prekonal všetkých, ktorí sa o to isté pokúšali, no vydržali najviac 5 rokov.
Skúsenosti iných majiteľov spoločných podnikov na Kube ho presvedčili o tom, že na Kube sa podniká ťažko, ale dobre, a že vyjednané dohody vždy platia a podmienky sa dodržiavajú. Už od samotného úvodu som vedel, že tie riziká budú samozrejme väčšie, budú iné a bude treba sa s nimi zoznámiť. Dnes po tých 3,5 rokoch spoznávania už konkrétnych problémov si trúfam povedať, že tie rizika sú priamo úmerné výnosnosti projektu a diametrálne odlišný pohľad mám dnes, ako tomu bolo minus 4 roky, pretože sedel som mnohokrát už s majiteľmi spoločných podnikov, ktorí na Kube podnikajú desiatky rokov a stretlo sa mi to v jednom jedinom bode. Áno, na Kube sa podniká ťažko, ale na Kube sa podniká dobre, je to dobrý biznis. A zatiaľ nám bolo vždy všetko vyplatené a na čo sme sa dohodli, tak to proste platilo a dodržalo sa. Rizika sú priamo úmerné našej krajine, samozrejme to politické riziko, ktoré tam je, všetci poznáme, ale Kuba dnes ide to čínsko-vietnamskou cestou, takže dnes sa už neobávam nejakých katastrofických scénarov. Kubánska vláda vstúpila do spoločného podniku prostredníctvom štátneho podniku Coralsa. Meno novej spoločnosti Proxcor vzniklo spojením názvov dvoch zúčastnených strán. Nové logo spoločnosti Proxcor rovnako vystihuje toto spojenie. Vychádza z logotypu spoločnosti Proxenta a je doplnené zlatisto-zelenými listami palmy kráľovskej, národným symbolom Kuby. Čokoládovo-hnedá farba, rovnako ako aj doplnková sušienková okrová, symbolizujú sladké výrobky novovzniknutej spoločnosti. Objem uzatvoreného obchodu je na úrovni 35 miliónov eur a spoločnosť Proxenta je majiteľom 51% akcií spoločnosti Proxcor, čo je na Kube úctyhodný a výnimočný podiel. Vybojovať si majoritu v spoločnom podniku v autoritatívnom režime, aký na Kube je, chcelo nielen poriadny kus odvahy a vytrvalosti, ale hlavne množstvo nepriestrelných argumentov a trpezlivého vysvetľovania. Každý, s kým sa bavím, kto trošku rozumie problematike či už kubánskych nastavení alebo podnikania práve v spoločných podnikoch s obdobnými krajinami alebo destináciami, tak je tam jeden obrovský problém. A väčšinou to je 50/50 obchod, kde sa musíte dohodnúť. Keď podnikáte už dvaja veľa a musíte sa dohodnúť, tak musí byť vždy jeden, ktorý v konfliktných situáciách, ťažkých alebo krízových sa postaví a určí smer. Takže toto bol zlomový moment, kedy doslova do písmena som v zasadačke trieskal rukami do stola a dal som si ako podmienku fungovania 50%, respektíve majoritný podiel, čo je dnes veľmi výnimočné udianie, sme jediní, alebo ak, tak je tam jedna spoločnosť. A čo je mimoriadne dôležité pre nás, tak v rámci toho denného riadenia biznisu je 3/5 väčšina v predstavenstve, ktorá je na našej strane, takže tam, čo sa rizik týka, áno, vieme si veľa pomôcť tým, že sadneme za stôl, rozhodneme a určíme smer, povieme si, ako to bude fungovať a až bude tá situácia vyhrotená, tak to ten partner bude musieť tolerovať. Návratnosť celej investície Proxenta odhaduje na rekordne krátkych 7 rokov. Pre investora je atraktívny nielen kratší čas návratnosti investície, ktorý je v porovnaní s investíciou na Slovensku kratší až o polovicu, ale aj celkový profit, ktorý táto investícia prinesie. O hodnote a dôležitosti dosiahnutej dohody svedčia čísla. V posledných 5 rokoch krajina doviezla viac ako 42 000 tón sladkostí, čo je v priemere 8300 tón ročne. To pre Kubu znamenalo výdavky takmer $158 miliónov. Naša investícia je výnimočná aj lokalitou. Sme v kvázi prvý, ktorý ide do regiónu. Všetky spoločné podniky sú situované v Havane alebo blízkom okolí Havany. My sa budeme nachádzať na severe ostrova v meste zvanom Caibarien v provincii Villa Clara. Centrálna poloha mesta Caibarien je kľúčová pre distribúciu sladkých výrobkov po celom ostrove. Aby sme boli absolútne flexibilní a do maximálnej možnej miery nezávislí, tak si budeme zabezpečovať aj vlastnú logistiku, takže rádovo niekde okolo 100 aut vozového parku sme pripravení nakúpiť v najbližších 2 rokoch. Závod nebude mať veľké skladové priestory, no spoločnosť bude vlastniť rozsiahlu flotilu aut a tovar bude okamžite rozvážať. Ako jediný má Proxcor v predmete činností podnikania aj logistiku, čiže svoj vozový park na Kube dokáže naplno využiť. Môže ho efektívne prenajímať.
Výstavba štátneho závodu Konfitéria Kajbarien sa začala v roku 1975 a bola ukončená v roku 1976. Technológie, ktoré vlastní, boli zadovážené v 70. a 80. rokoch minulého storočia, z čoho vyplýva vysoký stupeň ich dnešnej zastaranosti a opotrebovanosti. Tovareň bola založená v roku, kedy som sa narodil aj ja, a to 76, takže je nutná rekonštrukcia, sú to dve haly výrobné, ktoré sa musia zrekonštruovať. Samotný výrobný závod sa nachádza v objekte s celkovou rozlohou 8620 m². Vo fabrike sa postupne počíta s trojzmennou prevádzkou a asi s 250 zamestnancami. Modernizovaný podnik okrem nových pracovných miest a sebestačnosti kubánskeho cukrovinkárskeho priemyslu prinesie aj odbyt kubánskych domácich surovín, akými sú cukor, soľ, kakao a múka. Našou úlohou je doviesť nové moderné technológie, ktoré teda zastrešovať budeme cez generálneho dodávateľa zo Slovenska. Celá tá skladba technológie v podstate z celého sveta alebo z celej Európy, asi z 5-6 štátov. Špičková úroveň nových výrobných technológií nie lenže zabezpečí vysokú kvalitu a široké produktové portfólio, ale umožní pôvodne požadovanú kapacitu 12 000 tón navýšiť na 17 000 tón sladkostí ročne. To je v prepočte 260 paliet produktov za 24 hodín. Naša výroba súvisí s ustanovením už v podstate roku 92, kedy kubánska vláda sa rozhodla, že bude podporovať priame zahraničné investície. Ten primárny hlavný dôvod samozrejme je nahradenie importu vlastnou výrobou a s tým korešpondujú teda aj naše podmienky. Avšak máme teda zmluvne dohodnuté, že môžeme a samozrejme chceme a budeme realizovať aj export. Zrekonštruovaný závod v meste Kajbarien v provincii Vila Clara bude zamestnávať 250 zamestnancov pri trojzmennej prevádzke. Mimo 3 ľudí z vrcholového manažmentu budú všetko domáci ľudia z Kuby. Na prvých 8 rokov máme spoločne s partnerom dohodnutých post generálneho riaditeľa. Následne na to sa bude uplatňovať tzv. Rotačný systém, kde po 4 rokoch sa budú riaditelia jednotlivých akcionárov striedať. 8 rokov práve preto, pretože tam máme vyrátanú 100% návratnosť našej investície. Odmeňovanie zamestnancov je tiež iné ako na Slovensku. Vzhľadom na politické zriadenie spoločnosť nepodpisuje zmluvy so zamestnancami, ale so štátnou zamestnaneckou agentúrou. Tej Proxkor platí a ona následne vypláca zamestnancov v domácej mene. Keďže si firma uvedomuje, že ľudí treba k práci motivovať aj inak, podarilo sa jej pre zamestnancov vybojovať nezvyčajný benefit. V rámci teda tých negociácií sme sa ocitli jedného dňa v bode odmeňovania zamestnancov. Striktne máme v zmluve napísané, že nesmieme zamestnancov odmeňovať nijako inak. Jednoducho je to až na výhadzov, na zrušenie kontraktu. A hľadali sme spôsob, teda ako ľudí motivovať do práce. A jediné, čo nás teda dokázalo udržať v tých negociáciách na spoločnej vlne spolu s kubánskym partnerom, je prach obyčajný chlieb. Takže naša investícia bude navýšená o 120 000 eur, umyselne z našej strany, za čo budeme financovať pekáreň, kde každý človek po každej smene, keď bude odchádzať domov, tak si so sebou odniesie peceň chleba. A to je pre každého, kto žije na Kube, veľký benefit, pretože samozrejme peceň chleba si nejzete dennodenne, ale bežnou praktikou na Kube je barterový obchod, keď jednoducho vymieňate veci a takto sa dokážete uživiť. Takže na toto sme trošku aj pyšní, lebo to nebolo úplne jednoduché ten peceň na jeden deň na hlavu pichnúť do stravovacieho režimu, ktorý zase má proste nejaké limity, nejaké štandardy, nejaké nastavenia. Vstup zahraničného investora bude znamenať prínos pre celý región. Proxenta sa bude aktívne zaujímať o to, ako sa využívajú prostriedky plynúce z miestnych daní, ktoré bude Proxkor odvádzať. V rámci štúdie vykonanej pri zakladaní spoločného podniku je vyčíslený aj prínos projektu pre krajinu. U tohto projektu, kde sa ročný obrat pohybuje na úrovni 600 miliónov, sa prínos už len za prvých 20 rokov blíži k $300 miliónom. Do tohto čísla je zahrnuté všetko, vrátane odvedených daní. Ja už som mal možnosť sa opakovane baviť s miestnymi autoritami provincie Vila Clara, kde teda to údajne na Kube funguje tak, uvidíme, aká bude prax, že má vláda miestna viacero projektov, ktoré by chceli realizovať, a
a s takto veľkým investorom si vedia sadnúť za spoločný stôl a spolu sa dohodnú, že kde by sa mu páčilo, do ktorého z tých projektov, ktoré oni potrebujú, aby sa realizovali, a tie regionálne dane budú nasmerované. Takže ja už asi ostatný rok s miestnou vládou komunikujem Kajbarien ako mesto kolibríkov. To je taký môj druhý vysnívaný sen, Kajbarien zatraktívniť pre turistov. Verím tomu, že sa nám podarí dohodnúť sa na tom, čo už dneska komunikujeme, a to je špeciálna výsadba v meste Kajbarien, ktorá by práve prilákala kolibríky, a verím tomu, že toto by pre mnohých turistov bolo zaujímavé. Kolibríka však nájdete aj na samotných výrobkoch novootvorenej továrne. Na všetko treba myslieť dostatočne včas, keďže vláda musí projekt autorizovať ako celok. Musíte myslieť absolútne na všetko, dobre to nazval kolega. Je to ako keby si išiel na inú planétu, pretože tam naozaj nesmiete zabudnúť na nič. Tak sme nezabudli samozrejme aj na značky. Jednu značku bude vkladať kubánsky partner do spoločného podniku a druhú teda my ako Proxenta. Jedna tá značka kubánska je práve kolibrík s názvom Guani, čo vychádza ešte z dávneho indiánskeho kolibrík. A tá druhá, tá naša značka vložená do podniku, bude zase niesť názov Toko. Toko, rozumej, papagaj Tokororo. Je to papagaj, je vo farbách štátnej vlajky, biela, modrá, červená. Tento vtáčik je známy tým, že nevydrží v zajati, keď dodáte do klietky, tak sa radšej obuchal hrany klietky a zabije sa, ako by mal byť v zajatí. Takže toto je to typické, samozrejme vzhľadom na americké embargo pre Kubáncov. A čo naučil tento karibský ostrov ostrieľaného biznismena zo Slovenska? Kuba ma naučila dopodrobná spoznať frázu trpezlivosť rúže prináša. Tam naozaj musíte byť mimoriadne trpezliví. Nie je pravdou, že by ste mali proti sebe obchodného partnera, ktorý nevie, čo robiť. Práve naopak, sú veľmi dobrí v negociáciách, vo vyjednávaniach. A tým, ako majú nedostatok peňazí, tak jednoducho musia vedieť za stolom vyjednávať a vedieť si vyrokovať podmienky. To sú ťažkí profesionáli. Kuba zase tvrdí, že sa veľa učili odo mňa. Práve som teda veľmi výnimočný tím, ja pre Kubáncov, že som ako akcionár, som zúčastnený negociácií a bol som ako priamym účastníkom celého nášho tímu negociačného. Takže sme sa stretli častokrát pri výmene názorov, ako by sme mohli biznisu pomôcť. Pavol Kožík je presvedčený, že celý Karibik či Latinská Amerika sú obrovský trh a budú čoraz viac lákať ďalších a ďalších turistov. Prídu nové príležitosti a preto sa netreba báť a vstúpiť aj do neznámych vôd. Pre Kožíka je práve to vzrušujúce a vie, že vždy tam niekde čaká nová príležitosť. Musíte si veľmi veriť, musíte byť trošku vizionár, premýšľať 2 kroky dopredu. Sám seba hodnotím ako niekoho, kto má dar od Boha, od prírody a vidím možno 2 kroky dopredu a veci, ktoré považujem za absolútne bežné a samozrejme dnes spraviť, častokrát mnohí vnímajú ako riziko, ako krok, ktorý je ešte má len nasledovať, a viac sa mi moje pracovné okolie darí presvedčiť o tom, aby mi verili, aby vedeli, že takto jednoducho funguje. Takže verte si, treba makať a netreba dúfať jednoducho. Vždy viete nájsť miesto, kde je ešte priestor. Tak heslo, ktorého sa budeme držať, a to je? Hovorí sám vedúci Fidel, množstvo bez kvality znamená vyhodiť stroje, vyhodiť prácu a vyhodiť materiál von oknom. Ostrov si podmanil slovenského podnikateľa nielen ako skvelé miesto na podnikanie, ale aj ako dovolenkový raj. Hoci let na Kubu absolvuje pre povinnosti 5-krát ročne a zdrží sa zvyčajne 2 týždne, hodiny strávené v zasadacej miestnosti občas vymení aj za čas strávený v podniku pri dobrom obede, cigare či typickom kubánskom rume. Prvé, čo musím ten biznis rozbehnúť, ale samotná atmosféra ostrova, samotná atmosféra Havany ako takej, stačí vám, keď si sadnete možno na obed alebo večer na drink a dokáže vás pohltiť miesto, ktoré je pre mňa tak mimoriadne výnimočné. Za týmto skvelým príbehom stojí tým skúsených a odhodlaných ľudí, ktorí neváhajú prijať výzvy, učiť sa nové veci a toto karibské dobrodružstvo si s nadšením vychutnávajú. Sám akoby nazývam a komunikujem, nie je prvýkrát, túto investíciu ako vstupnou investíciou. Už pri poslednej návšteve, to znamená hneď po založení podniku, ma zobrali kubánsky partneri a ukazovali nám už druhé voľné priestory,
na ktoré budú hľadať investorov, že či nechceme už rozšíriť spodník, tak sa počkať trošku pomalšie poprosím, najskôr rozbehneme ten prvý. A takto vnímam ja investíciu na Kube. Ja cítim, že to je niečo veľmi výnimočné a viem, že to je správny krok. Verím tomu, že to embargo, ktoré už dneska nedáva zmysel, nebude trvať ďalších 60 rokov a ten, kto bude pripravený na Kube a zakorenený v systéme, tak by mohol z toho veľmi významne profitovať. Tak verím tomu, že práve toto bude ten následok a efekt celej tejto snahy. Niekto krúti nad tým hlavou, moja manželka, na ktorej nedokážem dať odpoveď, prečo práve Kuba. Odpovedz mi, prečo práve Kuba. Ona sama mi hovorí, ty v minulom živote si bol Kubánec, iné vysvetlenie pre mňa neexistuje.